Možno si kladieš otázku, čo presne je osamelosť a ako sa líši od toho, keď som jednoducho sám alebo sama. V tomto videu sa pozrieme na rozdiel medzi sociálnou izoláciou a osamelosťou. Naučíme sa rozoznať tieto stavy u seba aj u druhých, ukážeme si, ako s nimi môžeme vedome a láskavo pracovať. Sociálna izolácia je objektívny stav, ktorý vieme zmerať. Znamená, že človek má málo alebo žiadne sociálne kontakty. Chýba mu pravidelný kontakt s rodinou, priateľmi, kolegami alebo komunitou. Je to vonkajšia realita, ktorú vieme pozorovať aj z pohľadu iných. Osamelosť je subjektívny pocit. Človek sa môže cítiť osamelo, aj keď má okolo seba veľa ľudí. Je to vnútorný zážitok odlúčenia, nepochopenia alebo túžby po hlbšom spojení. Nie je to o počte kontaktov, ale o kvalite a zmysluplnosti. Ako rozpoznať osamelosť u seba? Osamelosť sa nevždy prejavuje zjavne. Niekedy ju potláčame alebo zamieňame za iné emócie. Tu sú niektoré znaky. Máš pocit, že ti niekto naozaj nerozumie. Cítiš sa prázdno, aj keď si zanepráznený alebo zanepráznená. Túžiš po blízkosti, ale nevieš, kde ju hľadať. Prepadá ťa smútok, úzkosť alebo podráždenosť bez jasnej príčiny. Sleduješ sociálne siete, ale necítiš sa viac prepojený. Máš tendenciu sa izolovať, aj keď túžiš po kontakte. Strácaš motiváciu, energiu a zmysel z každodennosti. Ďalej si môžeme ukázať nejaké príklady, ako rozpoznať osamelosť u iných. Ľudia často osamelosť skrývajú. Môže sa to maskovať za úsmev, humor alebo dokonca podráždenosť. Signály môžu byť napríklad vyhýbanie sa spoločenským kontaktom, aj keď predtým tí ľudia spoločensky boli. Výrazná zmena správania, napríklad zvýšená podráždenosť alebo stiahnutie sa. Časté komentáre typu nikomu na mne nezáleží alebo všetko musím zvládať sám alebo sama. Nadmerné používanie sociálnych sietí bez reálneho kontaktu. Ako s osamelosťou pracovať? Teraz ti ponúkneme zo pár otázok, ktoré môžu priniesť väčšiu jasnosť do tejto témy, no ešte predtým je dôležité vytvorenie bezpečia. Nájdi si pokojné miesto, kde sa cítiš pohodlne a nerušene. Otázky si dávkuj postupne. Je v poriadku, ak na niečo nebudeš vedieť odpoveď hneď. Môžeš si tú otázku nechať na pozadí a vrátiť sa k nej neskôr. Po otázkach sa uzemni. Napríklad si môžeš dať nejaké dýchové cvičenia, nejaký rituál na uzavretie tejto session. A hlavne, ak cítiš, že je to na teba moc, vyhľadaj podporu. Tak poďme na to. Tu je sada koučovacích otázok. Vyber si papier alebo svoj denník a skús si pauzovať toto video otázku po otázke a odpoveď si úprimne tak, ako to práve cítiš. Poďme na prvú časť. Sebapoznanie. Prečo sa tak cítim? Kedy sa cítim najviac osamelý? Napríklad určitú časť dňa, keď som na sociálnych sieťach, medzi ľuďmi. Aké situácie alebo myšlienky spúšťajú môj pocit osamelosti? Cítim sa osamelý alebo osamelá aj v spoločnosti iných? Ak áno, prečo si myslím, že to tak je? Je to dlhodobý pocit, alebo sa objavil len nedávno? Čo sa zmenilo v mojom živote? Aké presvedčenia mám o sebe, o mojich vzťahoch? Napríklad môže byť, nikto ma nechce počúvať, alebo nie som dosť zaujímavý, nie som dosť zábavná, nie som dosť spoločenská. Sú tieto presvedčenia naozaj pravdivé? Počul som ich už niekedy predtým? Z čoho vychádzajú? Časť druhá, hľadanie riešení. Aké malé kroky môžem urobiť už dnes, aby som sa cítil viac prepojený, prepojená s inými? Kto v mojom živote mi robí dobre? S kým by som mohol obnoviť alebo prehlbiť vzťah? Existujú nejaké aktivity, ktoré mi kedysi prinášali radosť, ale prestala som ich robiť? Čo by som mohla dať druhým namiesto toho, aby som čakala, že niekto príde za mnou? Ak by som mal kamaráta, ktorý by sa cítil tak ako ja, čo by som mu poradil? Ako by vyzeral môj deň, keby som sa cítil viac prepojený s ľuďmi? Čo by som robila inak? Poďme na tretiu sekciu a to je dlhodobá zmena. Ako si vytvoriť trvalé spojenia. Aké hodnoty a vlastnosti hľadám v priateľstvách? Som otvorená ľuďom, ktorí tieto vlastnosti majú? Ak by som mala viac odvahy, koho by som oslovila? Ako môžem byť viac autentický vo vzťahoch? Ukazujem druhým, kým naozaj som? Alebo ukazujem masku? Ak by som sa nebal odmietnutia, ako by som inak komunikoval s ľuďmi?
Aké záväzky môžem urobiť sám voči sebe, aby som aktívne budoval vzťahy? Budovanie kvalitných sociálnych vzťahov je dovednosť. Je to niečo, čo môžeš trénovať, čo môžeš skúšať na dennej báze, na čo sa môžeš pozerať z rôznych uhlov pohľadu a čo sa dá cvičiť. Aj keď sa ti teraz môže zdať, že si sám alebo sama, že sa cítiš osamelo a chýbajú ti ľudia okolo teba, nie je to stav, ktorý je konečný. Môžeš to aktívne meniť tým, že budeš prítomný v realite, tým, že budeš skúšať nové veci, pokladať si ďalšie otázky a prípadne, keď na to nestačíš, vyhľadáš pomoc. Sme sociálny podnik Kořeny a ty sleduješ projekt Mental Bloom. Môžeš nás sledovať na Instagrame alebo nám hodiť subscribe na YouTube.